Čaute všetci, to som ja, malý tigrík a dneska som si prišiel zalietať s tatíkovým dronom. Sice je zlomený plast, ale to nevadí. Poďte sa pozrieť, ako lietam. Vonku je zima, idem si sadnúť do auta. Ideme na to. Tak dúfam, že sa vám to páčilo a dávajte mi lajky, odbery, komentáre, zvončeky a zdieľajte ma, aby vám neušlo ďalšie video. Čaute!